No, No začiatok robíš ty, si povedal. Nie. prečo? No, rob. Ty vole, nejaký debil tu streľa. Díky. Tak poď. Ups, ja som Kde ho si? zabil granátom. Dobre, tak poď. Veď už tento debil Forza, ten bude po nás strieľať za chvíľku. Dobre, takže samozrejme vás vítame. No, ak aj ty sa pozdravíš. No áno. Veď ale to čo bolo? On ma do väzenia zatvoril. No si robí srandu. No. Ty vole! Tak debil po nás streľa a ja ho zabijem a hneď do väzenia idem. No to je bohový začiatok videa. Počkaj, prečo ja som vo väzení? Si bol Veď ale ja živý? nemôžem byť vo väzení, keď som policajt. Toto čo? Môžeš. Vidíš ma? Nie. Otoč sa. Kde si? Nie, veď otoč Á, sa. No inak, predstav sa si mi. som dievča. A dobre, to už po tretíkrát hovoríš. Ja? To si ty hovoril vždy. Však tak neopakuj, ale povedz niečo o sebe. Tak čo o mne? No veď niečo, ja neviem, tak zhruba. Tak zhruba. No, Som vo väzení, mám drobnotého brata, áno, ktorý tu hráva ktorý to hraje. a robí Som napriek. Mhm. Ale keďže sa poznáme akože v reálu, tak už dlho nebude robiť napriek. Myslím, že už dlho nebude nič robiť. Ešte býva. Viem ti býva. Dobre, takže urobíme si preteky na loďach. Nie, Prečo? to nedopadne dobre. Pre teba. A jasné. Ja chodím s loďou po suši. No, skoro hej. Skoro. A ešte koľko máš byť sekúnd vo väzení? 13. Či 12. Ja som už vonku. Mhm. Čakám ťa tu s autom, hej? No veď preto. Zas kľud, hej. Dobre, už som vonku. Sadaj, Gčkom, G ako Gabor. Dobre. G ako Štefan. Kde si? Aha. Ty vole, jedno auto tu stojí. Kde si? Aha. Fuj, som si Google. Nechceš ty šoferovať? Nie. Počkaj, nájdeme ti nejaké auto. Nie. Crucifix. Nie. Na zaveď loďka. Žiadnym loďkám, budeš šoferovať pekne. Nie. Áno. Lode mi idú trošku lepšie. Trošku. Budeš To je pekne keby- šoferovať budeš. Nie. Áno. Dobre, nechaj si toto auto, ja si beriem toto. Nie. Ja Dávaj. si idem peši. Nie, Peši idem. presadni si. Dávaj. Nie ku mne. Teď joj. Dobre, idem na aute, no. Spokojný. Áno. Počkaj, si opravím auto. Tak, poď za mňou. Si nejakí agenti, či čo? Mhm. No len sa frajeruj s tým nitrom, chlape. Chmelky. Zabij ho. Ale ja môžem ho, vieš čo. Ale práve mi to seklo. No veď vidím, že nejak ti to seká. Dobre. Kde si?
Neviem, tu jeden po mne útočí. To sú retardi. Poď, rýchlo, rýchlo, utekaj, utekaj. Dobre. Á, dobre. Páne Bože. Poď. Teba by Greenpeace zabili. Stromy váľaš, predbiehaš ma. Dobre, kada lieme. Ja neviem, kde mám ísť. Počkaj, zasekol som sa trošku. Počkaj ma. Oprav si auto. No veď pod za mňou. No. Kde chceš ísť? Však tu. Tam. Hurá. Poď. Sú tu nejaké lode? Asi niečo. Je tu jedna. Tak poď, nájdeme ti loď. Kde si? Hora. No poď. Krásne zaparkoval. Ale nie, akože iba tam skočíš na tú loď, hej? Tak. Si ešte na lodi? Hej. To mi ťa ukázalo, že si po vode. Teda nie vo vode tak úplne, ale... No, tu máš loď. Ber si, ktorú chceš. Ktorú chceš? No, stoj. Róžovočku chceš? Róžovú čučuku. Róžovú čulinku. No už choď! Ale to ti nie je zaskakovať, keď... Dobre. Poď a poď za mňou. Počkaj, si pozriem mapu. To si dáme pre Čechy a dobre, nie? Nie. Nie, musíme ísť do tesného pres. No poď. No poď. Kde si? Aha, tam som. Tak a tu stoj. Tu poď pod ten most. Nie do mňa. Na tej rieke musíme byť. Hej. Však. Počkaj. 3, 2, 1. Štát. To čo robíš? Teraz boč doprava, hej. Nie, že dať je tu ríček bočíš. Fuck! Ja som debil. A ty tiež. Dobre. Som sa z toho rýchlejšie dostal ako ty. Hej. Hej. Ja som detal. Panác mizní. Ty vole. Ty vole. Ja chodím po suši, po skale. No tak poviem hodičom, ale no. Prejdem Kde nejak. ma zbočíš? Ja neviem. Ty vole. Veď mám ísť. A zase na tom istom mieste. Budeš tam sedieť? Nastup. Dobre, zás preteky skončili. Ty si to našla spravila. Nie. Áno. Nie. Vôbec nie. Ja spadnem, bo. Nehrejš. Kúka, ja som kapitán. To je to vidno. Neviem, kto chodí po suši.
Ale ja som dievča. To je fuk. To nie je fuk. Aj dievčatá sú kapitánky. Aj pilotky? No. Si ma zhodil do vody. Ja som ťa Však. zabil? Hej. Ty žiješ, nebodaj? Hej. No. Ešte mám hviezdičku. Poď SF. Super, ja som to tam aj z loďou teleportoval. Ber si motorku. Nechcem motorku. Auto. Ber. Kde si? Vo vezení. Zás? Hej. Prečo? Boha, ten Force. Viem, ja mám tiež hviezdičku. Koľko máš byť vo vezení? 84. Tak ma čakaj na policajnej stanici. Hm. Ja si po teba prídem. Muhaha. A pôjdeme niekde. Ale mám kill. Aj keď nechtiac, ale... Čo pre Boha robíš tým mikrofónom? Si zaspala? Mikrofón. Bližšie. Som sa obliekala. To do videa nemusíš hovoriť. Nevadí, to vystrihneš nejak. Nie. Dobre. A to nejdeš nikam dávať. Na YouTube. No nie. Dobre, tak nie. Čakaj ma pred policajnú stanicu, hej. Mhm. Už si vyšla z väzenia? Nie. Teraz hej. Saraj, Saraj, rýchlo, Saraj. Rýchlo, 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 Saraj. Saraj, Saraj, Saraj. Saraj. No, škoda. Nevadí. Dobre, čo ideme podniknúť? Ideme skákať? No, Dobre, tak ty počkaj. môžeš skákať, ja nie. Však aj ty. No nie. Cesto si zohnáme dobre fára. Chce to zohnať fáru. Prečo je deň? Zetor zmenil čas. Počkaj, kde je tá dvojitá ulica? Áno, mňa si musel zhodiť. Ja som ti neshodil. Nie. Ja, Tu kde si? do záhradky som spadla koriť. Ty vole, do záhradky. Čo tu rozhodne tento To je. kokot robí? Neviem. Očividne je to debil. No nevie šoferovať. Poznáš ho? Nie. Jaké má meno? Šakal? Čo toto? Retard. On ma zabil. No. Poďlo meno LV. A streľať do mňa nemusíš. Ja? Áno. Ja po tebe nestrieľam. Saraj. Ideme si zohnať tie auta.
Ale spred nosu ti zoberá auto. Toto je život. Tamto je slabé. Vieš, aké ja chcem? No, tu je Zetor, nie? Kurva, vrtuľník. No, ale tam nemôžem hrešiť. Zase som nabúral, zase a to len kvôli tebe. Kvôli mne, hej. Áno. Ja sa tu nemôžem, že nevieš šoferovať. Ideš ty šoferovať? Nie. No tak sa leží ako ja, ale no tak. Nahlas to povedz. Nie. Dávaj. Nie. Prestup si a poď za mňou. No ešte dneska? Na schvál mi to rob. On je asi retardovaný. Dobre, kde sa mám teleportovať? Lomeno LV. Tak zober si stadiaľ nejaké fáro. Fáro hovorím, fáro. Toto, pred ktorým stojím. Nie ku mne. No, tak ktoré? Veď tamto. Doprava sa otoč. No vidíš. Toto... Čo to je zle? Nie. Abo chceš toto, čo mám ja? Ber si to, čo mám ja. Ja idem Nie. na motorke. Dobre, tak poď za mňou. Ty si išiel? Doľava sa... Bože, cez kriaky. Čo máš za problém? Veď. No, po tejto ceste poď. Dobre. Doprava poď, no vidíš. Páne Bože. Kde ideš? Veď. Však dobre ideš, čo? No. Tak čo máš za problém? Ja nič, poď. Nebúraj do mňa, prosím ťa. Ty ma predbehneš. Kde si zas? Tam bol taký stĺpik jeden osamostatný. Jeden osamostený stĺpík. A ty do neho nabúraš. No. Logické. Bohol. No. Už tam skoro sme. Tam mne to do kopca moc neťaha. Fuck. Fuck. No. Tam som mala ísť dole, či nie? Nie. A nie. Ale je to dobré, aspoň ma vezmeš do auta. Dobre. Bo moja motorka Prvýkrát je... som... Jaj? Poď dolu. Nie. Poď. A čo, pešo pôjdem? Páne Bože. Žije auto, tak čo? Oprav auto si. Áno, už dávam. Počkaj, vieš, kde to je?
can I say? I'm a bad man. Kopnij ma. Vieš, aký ja som gentleman? No vidím. Veď si chlap. Nie som. V GTAčku, hej. No a? V skutočnosti nie. V skutočnosti tiež nie si gentleman. Takže. Nie som? Nie. Nie som? Nie si. No a čo? No, som celkom milý. Nemôžeš povedať, že nie. Si zlý. Vidíte, jak ma hovára? Vidíte? Opravím auto aspoň. Inak IP tohto servera budete mať v popise videa. Vidíš, budú nás tu fanúšici chodiť navštevovať. Super. Ale nie, robím si srandu. Nikto tu nepríde. Keď si na mňa seru a tento debil tiež má seru. No tak čo, 18 pozerajú tvoje videá, tak čo? 20. 20. Už to bolo. Keď tu budú všetci 20. Vieš, čo to bolo? Vieš? No neviem. Nevieš. To bola apokalypsa. Ešte opravím auto. Áno, a pred koncom sa rozhodne, že nejdeme na ten skok, lebo to nezvládne to auto. Však, No to už viem teraz, že to nezvládne. no. Takže pred koncom zostaneš ako minule. Hej, hej. Dobre, tak si skočil, no. Ideš. Ja som to skočil! Juhu! Dobrý som, povedz mi, že som dobrý. Si dobrý. No veď za to. A tam je tá skryša. Ideme ich navštíviť? Koho chceš navštíviť? Však tú skryšu. Tu skryšu. Kurva, dobre, nie, ticho, nechcem hrešiť. O, ja sa idem hrať na kamionistu. Nechávaš si toto auto? Hej. Ale počkaj ma. Vidím, ak si ho nechávaš. Sedíš na spolujazdcovom sedadle. O, ja som kamionista, ale som hustý kamionista. Ešte je radio. O. Tančík, ja mám tančík. Nemáte dostatek vojenských? Ja nemôžem tančík. Chcem nás... Dobre. Poď za mňou. Vrom. Čo tu majú za zbranie? Aj jetpack tu majú dokonca. Ó, tu majú lietadielko na ovládanie. Môžem na ňu ísť? Tak asi nie. Nie. Á, ty si. Ó, ja mám lietadlo. Beriem si tvoje auto. O, to lietadlo je na prd. Kde je tu nový, ja nemám preukazy skúsenosti, napíšte do chatu. Ja nechcem, ja síce nemám preukazy ani skúsenosti, ale... To ty si svinia. Čo som? Dobre.
Prečo do fontány chodíš? Krásnu fontánu tu majú, ty im rozbiješ. Zas ďalšie auto mi znič. Zase hrešíš, tu nehreš, no. Ja som ťa zabil? Áno. Ja som na lodi. Si na polícii? Mhm. Čakajme tam. A hovor hlasnejšie. Hej, Nie. hovor. Ja ťa ledva počujem. Už nie si na polícii. A kde si? Preč? Tak stoj. Nie. Stoj.